Príjemné rozptýlenie, zábavu, ale najmä napínavé súťaženie mohli prežívať 13. februára holíckí dôchodcovia. Klub seniorov v spolupráci s miestnymi organizáciami Jednoty dôchodcov a Slovenského zväzu telesne postihnutých pre nich pripravil vedomostný kvíz pod názvom 10 bodov ku zlatej. Organizátori sa nechali inšpirovať populárnou televíznou súťažou zo 70. rokov minulého storočia. Niektoré také zlé hlasy v holiči hovoria, že dôchodci sa iba zabávajú a že len popíjajú a jedia. A ja si myslím, že treba aj takéto súťaže dať do celkového ročného programu, nielen športové, ako je stolný tenis, žolík, ale aj toto prispieva k tomu, že troška si tu ten rozum vycibria, troška si poopakujú veci, ktoré sú zo života okolo nás. A myslím si, že zábavnou formou sme to dokázali nejakým spôsobom. Oživiť svoje vedomosti a preveriť znalosti z rôznych oblastí prišli tri trojčlenné kolektívy Klubu seniorov, Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov a Základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých. Aký je pôvodný názov Holíča z roku 1205? Čo znamená slovo Calvados, ktorý je najväčší svetadiel? Na tieto a mnohé ďalšie otázky museli súťažiace kolektívy nájsť správne odpovede. Nie vždy to však bolo jednoduché. Využiť mohli pomoc obecenstva, ktoré prišlo povzbudiť tých svojich. Videla som, že majú taký temperament v sebe ešte a že chcú vedieť, chcú odpovedať, chcú sa zúčastňovať. To naznačovalo aj to, že si šepkali a že už nevydržali s odpovediami a urýchlili tie odpovede, aj keď ešte mali čas. Veľce mňa to zaujalo, lebo to bylo tady v klube prvýkrát a ja si myslím, že sme až tak najhorší nedopadli. Ja myslím, že mieli by sme byť aspoň tí druhí, no, keď ne tretí, ale druhý. Čo bolo pre vás najťažšie? Ktorý okruh otázok? Tak najťažšie bylo tak, keď sme sa nemohli my tre zhodnúť, išli sme za našíma, no a tam bylo viacej, tak sem dal tú, co povídala väčšina a byla špatná. To byla tá chyba, kde sme stratili body, no. Všetky nám sadli, akorát do tej poslednej sme urobili jednu hlúposť, no. Inak to bolo dobré. Tá otázka, ktorú si teda budete pamätať, tá, ktorú ste poplietli? My sme to aj mysleli si, že slnko, ale prehlasovali nás Venušu. Celku sa súťažilo výborne, s dobrýma spolupracovníčkama, ktoré vedeli poradiť. Myslím, že sme spravili jednu chybu, uvidíme, jak to bude. Okrem odpovedí na otázky vo vedomostnom kvíze museli zástupcovia jednotlivých tímov preukázať aj praktickú zručnosť. Z pripravených ingrediencií naranžovať obloženú veľkonočnú misu. Aj túto úlohu hodnotila trojčlenná porota. A nebolo to jednoduché, lebo všetky tri boli krásne urobené s nejakou fantáziou, ale predsa len sa rozhodnúť muselo, takže tam ten rozdiel bodový nebol veľký, ale musel nejaký byť. Čo pre všetkým rozhodlo teda tvár, možno samotná chuť? Ani nie chuť, ale viac menej estetika u toho rozhodla. Porota po zrátaní všetkých bodov vyhlásila konečné poradie. Medailu za tretie miesto získal kolektív Zväzu telesne postihnutých. Strieborné ocenenie si vybojoval celok Klubu seniorov. Najúspešnejším tímom sa stali súťažiaci Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov. Súťažný vedomostný kvíz obohatil program celoročnej činnosti zasa niečím novým, zábavným i poučným. Aj preto bude mať určite svoje pokračovanie.